38,7. To je už poriadna horúčka. Otvorte ústa. Neboj sa, dedo Jozef, veď to vôbec nebolí. Ujo doktor ti neublíži. Povedzte A. A. No samozrejme, hnisavá angína. Dobre si urobila maličká, že si nás zavolala. Len mi ešte prezrať, kto ťa naučil telefonovať. Ja nie som malička, ja som bambulka. A telefonovať ma naučil dedo Jozef. Dedo Jozef, nechám vám tu tieto lieky. Budete ich užívať každých 6 hodín a o týždeň sa prídete ukázať k nám na zdravotné stredisko. Áno. A nech vám ani na nezíde vstávať z postele. Ale pán doktor, veď ja sa musím starať o bambulku. Nedá sa nič robiť, teraz sa bude musieť bambulka starať o vás. Jasné, budem sa o teba starať. Tak. A ešte pečivo a raňajky sú hotové. No poď, ideme zobudiť toho nášho nezbedníka. Vstávaj, dedo Jozef. Kuchári, bambulka a Dick pripravili chorému dedovi Jozefovi raňajky. Dobrú chuť. A čo dobrého pripravili kuchári bambulka a Dickino chorému dedovi Jozefovi? Čaj a lupačky. Ty si uvarila čaj. Nie, ešte sme mali. A lúpačky? Aj tie sme ešte mali. A čo pripravia kuchári bambulka a Dickino dedovi Jozefovi na obed? Lekári a sestričky nám pomôžu. Tabletkami zlú chorobu premôžu. Bacily a baktérie odoženú injekcie. Ten, kto chce vyzdraviť a rýchlo sa zrať. Lekárov a sestričiek sa nesmie báť. Čak je výborný dedo Jozef. To je párok na bambulkovský spôsob. To som zbadal. To si ešte neochutnal čaj. Ne. Ale veď je to studená voda. Ja sa tu o teba starám, aby si vyzdravel. Aj tebe nič nechutí. My bambulkové to robíme takto. Si fantastické dievča, že sa o mňa staráš. Ale my predsa nežijeme v bambulkove. Keď máme hlad a nemá nám to uvariť, nesmieme sa prekvapene zatváriť. To, čo sme dnes nevedeli, zajtra sa nám podarí. A pozajtra z nás v liste budú malí kuchári. Praženička, to je ľahké, mastičku si roztopíme a vajíčko po vajíčku vmiešame a osolíme. Pritom by sme ale veľký pozor dávať mali. Vriaca mastka totiž veľmi, veľmi, veľmi páli. Keď máme hlad a nemá nám to uvariť, nesmieme sa prekvapene zatváriť. To, čo sme dnes nevedeli, zajtra sa nám podarí. A pozajtra z nás v liste budú malí kuchári.
Tak dobre. Ja ti ten obed uvarím znova, ale nie po bambulkovsky, ale po slovensky. A ak ti môžem niečo poradiť, zavolaj si na pomoc predsa len tetu Kláru. Keď sú párky hotové, pridáme k ním horčicu a rožok, praženičku dáme na tanieri a pridáme k nej uhorku a pečivo. Keď máme hlad a nemá nám kto uvariť, nesmieme sa prekvapenie zatváriť. Tak ťa sme dnes nevedeli, zajtra sa nám podarí. A do zajtra z nás už iste budú malí kuchári. Keď chceme čaj, tak na oheň čajník vodou položíme. Keď voda pije, tak ty do nej štvôček čajom ponoríme. Pritom by sme ale veľký pozor dávať mali. Vriaca voda totiž veľmi, veľmi, veľmi pálí. Keď je čaj hotový, osladíme ho a pridáme doň citrón alebo sirup. Toto sú fantastické párky. Kto ich varil? Teta Klára. Toto je určite najlepší obed, aký som vo svojom živote jedol. Myslím, že som v tejto chvíli vyzdravel.